Čaute, čaute, dajte like a odober a za chvíľu uvidíte, čo budeme robiť. Takže počas našej období anglickej občianskej vojny vyhlásilo Holandsko o súostrovu Sicílii vojnu, ktorá trvala do roku 1986, takže neuveriteľných 335 rokov trvala, čo je dosť. Čože? Prečo toľko trvala? To si môžete klásť otázku, ale môžete za chvíľu zistiť, že proste zabudli. Pretože počas tejto občianskej vojny zavládlo veľa strán, ale keď parlament vyhrával, monarchia sa musela stiahnuť na súostrovie Sicílii, ktorý je približne veľmi krátko od Holandska. Takže to bolo celkom blízko a Holandsko to už tvalo, že ničili ich lode. A tak za pár dní, čo tam boli, vyhlásili súostroviu Sicílii vojnu. O 3 mesiace už ľudia sa radovali, že skončila táto doba, že vyhral parlament. Takže, ale čo bol tá vojna? Na to sa zabudlo. Ale až raz jeden muž napísal list vláde, že stále sú vo vojnovom stave, že Holandsko je stále vo vojnovom stave. A tak podpísali mierovú dohodu, ktorá nič nezmenila, iba tak, aby to bolo tak. Ale keď budem mať 50 odobrateľov, tak urobím takéto video o ďalšej takejto vojne. A zatiaľ dovidenia.